Už túto stredu vstúpi Prievidza aj v našom priamom prenose na športe do skupinovej časti Európskeho pohára FIBA. V D skupine sa Prievidzania stretnú s týmami Pelister Bitola zo Severného Macedónska, Cedevita Junior zo Záhrebu, no a všetko to odštartuje domáci zápas proti cyperskému Keravnosu. V Prievidzi je aj kolega Peter Mutňan, ktorého v tejto chvíli pozdravujeme. Peťo, dobrý deň. Pozdravujem zo športovej haly v Prievidzi. Domáci basketbalisti sa na Európsky pohár FIBA naladili víťazne, keď cez víkend zvládli ligový duel na palubovke spišských rytierov v pomere 82-77. Prievidzania predviedli v tomto zápase najmä zlepšený výkon pod košom, ale naopak opäť sa nevyhli hernému výpadku v druhom polčase, kde takmer stratili 15-bodový náskok. A viac aj o týchto témach sa už porozprávam s asistentom trénera Michalom Suriakom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, pekný deň. Pán tréner, tak najprv sa vráťme k tomu ligovému zápasu na Spiši. Aké pozitíva aj negatíva vám ukázal? My sme radi, že zápas sme vyhrali, to je asi najväčšie pozitívum. Áno, vieme, čo treba zlepšiť, stále na tom pracujeme. Mali sme mierny výpadok, ale stále na tom robíme na tréningoch, čiže verím, že už sa to nebude opakovať. Pán tréner, zatiaľ môžeme povedať, že ste mužstvom dvoch tvári, pretože napríklad v prvom polčase ukazujete výborný útočný, agresívny basketbal, no po zmene strán ako by tá hra opadla, hlavne nedôsledná hra v obrane aj pod košom. Čomu možno pripisujete práve takéto dve tváre mužstva? Chceme sa prezentovať tou našou tvárou, čo vždy máme prvý polčas, hrať rýchly, agresívny basketbal. To je naša tvár a tu chceme udržiavať 40 minút, nie len 20. A sme mladý tím, ale myslím si, že máme na to skúsenosti, aby sme sa odpichli a potrebovali sme toto víťazstvo na to, aby sme sa odpichli a hrali tento basketbal 40 minút. Možno aký je na to recept, ako na tom pracujete aj v týchto dňoch na tréningoch, aby ste aj v tom zápase v stredu proti cyperskému Keravnosu už hrali práve spomínaných 40 minút? Stále ideme to, čo si povieme na tréningu, stále ideme od tých základov, to, čo chceme od tých hráčov, hrať rýchlo, to je najviac dôležité, hrať agresívnu obranu, stále na to tlačíme a budeme tlačiť, aby sme sa tak prezentovali stále. Myslím si, že od zápasu sa to bude zlepšovať ešte viacej, ako sa to zlepšovalo. Víc prvý polčas Cibonov, kde sme to ukázali všetkým, aj na domácej, aj na európskej strane, že vieme hrať ten basketbal a to je basketbal, ktorým sa my chceme prezentovať. Topánka vás tlačila najmä pod košom, napríklad pre zranenie Andreho ste niekoľko zápasov možno hrali tak bez praktického pivota, takže to by mohla vyriešiť nová akvizícia vo vašom drese, 208 cm vysoký pivot Bonke Maring. V akej aktuálnej forme, keďže len včera pricestoval priamo sem na Hornú Nitru a už bude v stredu k dispozícii? Áno, v stredu bude k dispozícii, ako ste spomínali, mali sme pár zranení pod košom a Andrej je zranený, čiže sme potrebovali doplniť tento priestor. Myslím si, že sme ho vyplnili veľmi dobre a bude nám platný v tomto stredajšom zápase. Bonke Maring je známy z Komárna, v lani sa prebojoval aj do All-Star Game našej najvyššej basketbalovej súťaže. Čo si od neho sľubujete? Sľubujeme si od neho hlavne v tom podkošovom priestore veľa. Poznáme ho z minulého roka z Komárna, kde dominoval podkošov. Mal priemerné viac ako 10 bodov na zápas, 10 doskotkov na zápas. Čiže to je hráč, ktorý potrebujeme, aby nám zbieral lopty pod tým košom, či už na útočnej alebo na obranej polke. Práve v stredu vás čaká otvárací súboj Európskeho pohára FIBA v skupine D proti cyperskému Keravnosu. Čo viete o tomto súperovi? Je to cyperský tím, na gréckej strane hrá európsky štýl gréckeho basketbalu, veľmi agresívny, veľmi rýchly štýl, takže bude sa na čo pozerať, hrajú európsku špičku, čiže myslím si, že diváci uvedia veľmi dobrý zápas. Ďalej vás v skupine D čakajú ešte Pelister zo Severného Macedónska a Cedevita Junior z Chorvátska. Nie až takí zvuční súperi, ale určite ich netreba podceniť. Samozrejme, nechceme podceniť ani jedného súpera. Macedónci tiež môžu hrať nepríjemný basketbal, je to blízko tomu gréckému basketbalu, čiže budú hrať podobný podľa mňa štýl basketbalu a Cedevita. Je to chorvátsky tím, stretli sme sa už tento rok s chorvátskym, myslím si, že nás čaká niečo podobné, ako keď sme hrali proti Cibone Záhreb. To bol asistent trénera Michal Suriak. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja, pekný deň ešte prajem. Na Prievidzania sa budú v stredu na domácej palubovke spoliehať aj na Dávida Nováka, posilu, ktorá prišla na Hornú Nitru práve v letnom prestupnom období. Dávid, pekný deň. Dobrý deň. Dávid, no tak najprv povedzte, vy ste sa na Slovensko vrátili po cca 6 rokoch. Ako ste sa zabývali v tíme Prievidze? Ja si myslím, že som sa zabýval veľmi rýchlo a veľmi dobre. Užívam si tu každú jednu minútu a zatiaľ som nadmieru spokojný.
Dávid, spomenuli sme aj novú akvizíciu vo vašom drese. Bonke Mering prichádza vystúžiť ten podkošový priestor. Celkovo rozšíril tú akvizíciu alebo tie zahraničné mená vo vašej súpiske. Ako celkovo vnímate aj tú chémiu vo vašom tíme? Vnímam to, že tá chémia tam určite je. Sme super kolektív, čo sa týka aj mimo ihriska. A myslím si, že práve on môže pomôcť v tomto podkošovom priestore, pretože sme tam teraz posledné zápasy celkom strácali, takže ja som len rád. Po tých zraneniach, ktoré vás osobne trápili v tých minulých rokoch, dostávate od trénera Mariho pomerne veľký priestor na palubovke. Avšak v tom poslednom ligovom zápase na palubovke Spišskej Novej Vsi ste hrali iba približne 14 minút. Čo za tým bolo? Nejaké zranenie alebo skôr šetrenie práve na stredajší zápas? Myslím si, že to bolo asi trochu šetrenie môjho ľavého kolena. Teraz to všetko vyzerá super. Našťastie s ním nič nemám vážne, takže si myslím, že by to malo byť v pohode a mal by som byť pripravený na ten zápas v stredu. Napriek tomu, že máte len 22 rokov, tak patríte k tým skúsenejším hráčom. Máte už aj práve skúsenosti z Európskeho pohára FIBA ešte v drese Nymburku, takže určite aj tréner bude sa na vás spoliehať v tom zápase nielen v stredu, ale v celej skupinovej fáze. Ja dúfam, že áno. To bol vlastne ten dôvod, prečo som prišiel sem do Prievidze. Nejaké skúsenosti tam sú, ale určite ich môžem stále zbierať, pretože ich je stále málo na môj vkus. Takže ja dúfam, že mi tréner bude veriť a že môžem ďalej pokračovať a podávať dobré výkony. Prvá prekážka menom cyperský Keravnos. Čo môže platiť na tohto menej známeho súpera? Myslím si, že rýchlosť. Keď budeme hrať rýchlo a rýchle protiútoky, tak si myslím, že to môže platiť a takisto, keď budeme dobre brániť. V lani Prievidza v skupine získala 4 výhry, napriek tomu nepostúpila ďalej do ďalšej fázy. Tento rok aj vzhľadom na menoslov súperov by bolo vypadnutie v skupine asi veľkým prekvapením. Myslím si, že áno, ale môže sa stať hocičo, pretože nemôžeme podceňovať ani jedného súpera. Všetky tie tri týmy, ktoré sú v našej skupine, sú kvalitné, takže sa musíme pripraviť na každý jeden zápas. Ďakujem pekne, Dávid. Ďakujem. Priamy prenos Európskeho pohára FIBA Prievidza Keravnos môžete sledovať túto stredu na Športe.